Katka je tam. Nemusí sa bať. Samozrejme z také výšky. Alebo ich chcela na hinčušku. Když tam sa hinčuje. No, naskoč. Plachetník obyčajný. Dobre, počkaj, ja ťa dám dole. To už aj môžeš zoskočiť, to je nízko. A ty si dobehla? A už to začína. Potom idem ja. Ja idem. Jak bojnej. Som išiel na tom a potom sme kúkli, že podľa kil tam bolo. Katka už chce ísť, ne? Lebo by som dala hore nohy, že či aj ja chodím, nechočím. Podľa tých ručiek nemusíte na tom plaste. Vy môžete ísť tam. Polno by sa kamarádzili a 3 dny by sa hádali. Ticho! Áno, treba, lebo im potom bude Simonku samú nemôže. Jej bude keď už povieš, Katka, Simonka, Zuzka. Ja spím na svojom, Katka na Nelepšie sa tak držať? A už ide Katka konečne. Dáme jej to, prisunieme. Ja to dám. Co to vidím ja? Jedem po Katke. Jedem po Katke. Ne, ja. Dawaj. Jedem po tebe, Katka. Pojďte potom. Ty potom ja. A potom zase Katka. Ty si posená. Zimná, fuganá, osená. Ticho! Katka, daj to, že Kristína, že ide na tom. Daj jej to, bude sranda. Ale úplne hore musíš ísť. Ticho, nedám. Jaj! Ja by to chcelo, aby našpornovali na novú ladu. Však Zuzi, ty to sama dávaš. Dobre. A hentam, one?
Jak sme boli medeli, tam taká opičia dráha bola. To bolo náročné tam. Tam úplne musíš sa zapásať a je. No. Počíname Matúšovi kúpiť väčšie cukiny.